Start! To je pretek jedna radosť. A sme v cieli. Martina. Keď to tak vonia. Môžem? Áno, nech sa páči. Ďakujem. Stačí? Ešte raz. Ops. Stačíte. Tak. Dobrú chuť. Dobrú chuť. Ahoj, mami. No konečne. Čo konečne? No ešte 5 minút asi bez večera. Ty si náramne vtipný. O chvíľu nebudeš tak spokojne prežúvať. Bifteky. Nie, veľryba, mamička. Áno? Čo skoro ťa prejde humor. Ale mami, to naozaj sná veľryba. Ocino ju ulovil v rybe a bez lístka. Bola som dnes vo vašej škole. Na inšpekcii? Prečítaj si. Počkaj, najprv si to je veľrybu. Prenechajú kapitánovi Achabovi. Čo je zrazu také dôležité? Prihláška tvojej dcéry na pomaturitné štúdium. A čo? Ty predsa nedokážeš existovať sama. To chce... Nikdy ste mi nič nedovoľovali. Vždy ste rozhodovali a robili ste všetko za mňa. No tak som sa raz rozhodla konečne sama. Áno. Mne to aj tak vyzerá. Žiadna kaša sa nie je taká horúca. Ale keď ja chcem konečne sama sebe dokázať, Čo? Čo chceš dokázať? Maťa. Maťa, pri tvojom prospechu ťa dostanem na ktorúkoľvek vysokú školu. Všetky dvere máš otvorené do Korána. Tak vieš, čo chcem dokázať? Chcem dokázať, že nie som iba dcerenka súdružky inšpektorky. Protekčná šprtáčka. Maťa, vieš, že to je komický protest. Ocino, prosím ťa, toto je jediná škola, kde budem vedieť, že ma vzali iba kvôli mne. Aj proti vašej vôli. No, tak vidíš. Ak si myslíš, že to je jediné miesto, kde sa môže všestranne nadané, pôvabné dievča bez zostatku realizovať, tak tam musíš ísť. Je to jasné. Náhodou mne sa to páči. Zoša, Ursi, vieš, čo toto znamená? Úpis na celý život. A to som sa preto obetovala. Nic si nemusela robiť, len sa učiť. A to, čo ťa tešilo, ja by som ťa... Karol, povedz niečo. Na striebornej tácni jej ponúkame utešenú budúcnosť, ak máš trochu rozumu. Toto odhodíme. Ja prinesiem novú. Vaša riaditeľka. Nemám právo nič meniť. Aj povinná poslať ďalej to, čo som podpísala, pretože už som dospelá. A ak nespravím prijímacie pohovory, tak to bude iba moja chyba. V tom prípade s nami nerátaj. Nikdy viac s nami nerátaj. V tejto chvíli som s tebou skončila. Daj mi pokoj. Martine, mama to nemyslí zle. Vieš, ideály sú krásna vec, ale sú to len ideály. Skutočný život je celkom iný.
predsa musí niečo správne chcieť. A musí sa snažiť, aby mu to vyšlo. Sama sa presvedčíš, aký rozdiel je medzi predstavou a skutočnosťou. To je malý rozdiel. Miesto normálnej sukne budem nosiť zelenú. Napíš mi každý deň, čo a ako. Snad, když to půjde. A keď dostaneš opušťák, tak mi zavolaj, alebo zatelegrafuj. Áno? Až po přísaze. Soudruhu strážmistře. To čo máte? Sladký dřevo, soudruhu. Kapitán. To neviete? Kapitáne. No, ale v kapele sa vám určite potešia. Vy tady máte kapelu? Máme. Pôjdete rovná doprava. Jasně. Dávaj si na seba pozor. Keby si nemohla telefonovať, tak nám... Lebo nebudeš v Interhoteli. Zavolajú hovor. Prečo si nám to urobil? Ešte si to môžeš všetko rozmyslieť. Keď si to rozmyslíš... Ja si to nerozmyslím. Tak nám ani nepíš. Perse, napíšem. Teba to baví pozerať sa na ňu takto potajomky z diaľky? Nemáme už dieťa, Karol. Toto nikdy nepochopíš. No prečo sa aj zriekáš? Ona zradila nás. Vašku! Prosím? Pardon, to je Vašek. Ten sa ponáša na toho ostrostrelca. Na akého ostrostrelca? Ten, čo bol u nás, keď Maťa oslavovala 18-ku. U nás skončil priemyslovku. Ale nie, ten vyzerá slušne. Martino! Vašku. Zítra nastupujú do Dukly. Obidvaja v zelenom. Čo budeme robiť? Ja přijedu hned, tak to bude možné. Jo? Kam ideš? Idem. Domov? Môžeš ma cestou pozvať na obed. Tak už běž. Kam ti mám napísať? Pošlu ti adresu. Ahoj. Ahoj. A... Nech žije armáda! Môžete ísť. A kde si to môžem vyskúšať? Prvé dvere vpravo. Ale čo keď mi to nebude sedieť? Neprišli ste na modnú prehliadku. A je to na mieru. No, to uvidíme. Meno. Božena Laštová. No čo je? Mohli to vymyslieť aj na Zips, nie? Čo na to povieš? No, to je fakt.
Sleduj ma. No, A? Čo povieš? dobré. Pristanete. Holky, bude se nám dají kapesný teď, nebo až potom? No, akurát to ma teraz tak trápi. Člověk musí vědět, s čím může počítat. Já už se nemůžu dočkat. Kde je sklad? Tu som. Ste posledná. Naozaj? A kde ste boli doteraz? Prepáčte, nemohla som. Naši máš teraz. Netárajte. Pred hodinou som vás videla pri bráne. Prepáčte. Raz, dva, tri, štyri. Ďakujem. Ty seš Mlynáriková? Áno. No, a kam? Tam. No poď, nech sa páči, poď ďalej. Poď na váhu, postav sa. Poď, neboj sa. Vydýchnuš, nedýchať. No poď, si posledná. Ahoj, už meškáš. No a? No dějte. Nech sa páči, prosím. Verte si. Jo, okej. Maminčin štrudl. Apušová. Či? Tátová. No, maková, no vidíš. U nás len Apuš, len táto pečie. Mama sa do rúry ani nedotkne. Predseda družstva. Máme 4 dediny. No jo, to sa to vypieká, když je z čoho. No, len si ber. Mám ich dosť. Ďakujem pekne, ani nápad. No, Zajtra nevlezem doma s káčou. Jen se neboj, v těch je místa dost. Od tohoto sú ma skáče, ne? No, zober si. Také si možno ešte ani nejedol. Ja si naozaj neprosím, ďakujem. Čau. Ahoj. Čau. Čo to máš? To je svaté. Tebe to nějak vzalo. Hele, náš děda říkal, že když prožiješ na vojně prvních 20 let, tak ti ten zbytek už vůbec nepřijde. Koľko rokov vojenčil? No, necelých 35. A pak dostal táta větší šarži než on, tak šel zhnuseně do důchodu. Apuš hovorí, keď človek je smutný, treba jesť. Takže ty seš slzavý údolí, vej? Najlepšie sú vtedy tie kokosové. Vieš, tie čoky. Pusinky. No, pusinky. No, navíc nejsou ani drahý. Apuš mi sa nechce dať, lebo ich robí podľa špeciál receptu s rumom. A pre ten rum by som tu mohla mať, no, prúser. Prúsar, hej. Holky, pozor, píseň. Byl jeden pán z průser, postihnutej housle. Dobrý deň, dievčatá. Som podporučíčka Viera Zambojová, veliteľka vašej čaty. Budeme sa stretávať denne.
A to v noci budeme bez dozoru? Neboj se, tady budeš mít dozoru tolik, že ti to za chvíli poleze krkem. Promiňte. Podrobne si o všetkom povieme neskôr. Ste izba číslo 3, však? Áno, 3. Predstavte sa. Andrea Márová. Márová. Budete veliteľkou izby číslo 3. Poslucháčka vojačka Márová. Poslucháčka vojačka Márová. Takto sa budete hlásiť. Poslucháčka, vojačka a meno. Jasné? Jasné. Rozkaz. A na príkaz odpoviem, vykonám. Predstavte sa. Andrejkovičová Mária. Tu. Kalčíková Ingeborg. To som ja. Ale volajú ma Ina. Ingeborg je také... Laštová Božena. Zde. Márová Andrea. Vykonám. Ticho. Vašincová Zdena. Tady. Mlináriková Martina. Tu. Ráslavská Marta. Zde. Seplaková Ildiko. Tu som, prosím, rozkaz. Stačí tu. To je len tak, aby nebol ten prúser. Takýto slovník sem nezavádzajte. To, že ste na vojne, ešte neznamená, že sa máte správať Jako mazáci, jasný. Izba, pozor. Pohov. Je vám to jasné? Áno. Klasovať. Čo? Áno. Byť príslušníkom Československej ľudovej armády je česť. Dôveru ste dostali na základe študijných výsledkov, doterajšieho mravného profilu a náročných prijímacích skúšok. Vy, ktoré tu stojíte, obstali ste najlepšie. Budete potrebovať veľa síl. Vašej pripravenosti môžu závisieť životy. Naučíte sa presne a správne rozhodovať. Získate fyzickú zdatnosť. Budete jednoducho tým, komu sa hovorí moderné, správne dievča. Všetko! 3, 4, Položíme v poradí súčasnú a podruhu. Na to pozor, pretože záver je rozobrateľný na viac súčasnú. Toto ja v živote nezložím. Prosím ťa. Že to vůbec nejde. Dovolíte? Opatrne s tým, prosím, opatrne s tým. Podívajte sa. Držíme v pravej ruke, pootočíme mierne a jednoducho vytiahneme. Mena nabíjať. Na nekryte ležiacu figuru s kruhmi, doba neobmedzená,
Pálič! Posluchačka vojačka Andrejkovičová. Tercom zasiahla 3 ranami, počet bodov 28. Výborne. Ani zás. Vy ste ešte nemala pištol v ruke? Ja som to skúšala v zväzarného. Veľa vás tam nenaučí. No nič, pôjde to. Posluchačka vojačka Mašincová, tercom zasiahla 2 ranami, počet bodov 28. No, bolo to už aj lepšie. Jednoducho, streľby zo samopalu nedopadli dobre. U vás sú príliš výrazné rozdiely medzi jednotlivcami. Poslucháčka vojačka Mlynáriková. Tu. 2 kroky vpred, pochodom, chod. Váš terč. Zasa. Nepoškvrnený. Panenský dekret. To nie je smiešne, to je na plač. Čo vy na tom, Mlynáriková? Neviem. Ráslavská. Ste. Posluchačka vojačka Andrejkovičová. Posluchačka vojačka Kalčíková. Tu. Posluchačka vojačka Čanderleová. Posluchačka vojačka Čudejková. Zařaďte se. Maťa, nepláč. Ani naši, ani Vašek. Tak napíš ty, koruna ti nespadne. Ani za svet. Maťa, prosím ťa, ak sú aj oni takí hrdí, tak sa nikdy nepomeríte. Múdri podávajú ruky prvý, vieš? Aspoň ocino, keby napísal. Vždy sme si rozumeli, no.